Halov Močiar leží na východoslovenskej nížine, kde vraj nič nie je. Po tisícročia prinášal prírodzený tep nížinnej rieky vodu z jarných záplav do Močiara. V minulosti však bol odvodnený a odrezaný od Laborca vysokou hrádzou. Práve preto častejšie vysychá. Klimatické zmeny tento proces ešte urýchľujú. Mokradiny, plné vody, prekypujú životom. Zložitý a krehký ekosystém tvoria jedinečné organizmy, ktoré prežijú iba v tomto prostredí. Ak sa ochrana prírody a zachovanie tejto lokality nestane hlavným cieľom a jedinou prioritou, Halov Močiar môžeme definitívne stratiť. Našťastie je tu spôsob, ako ho ochrániť a zachovať. Sme Slovenská ornitologická spoločnosť BirdLife Slovensko alebo vtáčkari, ako nás tu na východe volajú. Naše občianske združenie má okolo 1000 členov, ktorým ochrana prírody leží na srdci a našim poslaním je ochrana voľne žijúceho vtáctva a jeho biotopov. Pomôžte nám. A prispejte na finančnú zbierku pre Halov Močiar. Ďakujeme.